Vyrábate kroje, ako som už povedal, ktoré sú charakteristické pre nejaký kraj. Konkrétne aký? Áno, áno. Venujem sa výrobe krojov z oblasti Piešťan, lebo je to teda moja domovina. Sú to konkrétne obce Bašovce, Pobedín, Krakovany a okolie, aby som sa nepúšťala do nejakých oblastí, ktoré dôverne nepoznám. Takže ja som iba lokál patriotka, vyrábam iba to, čo ma babičky naučili. A máme tu aj živé ukážky, teda, aby sme už pomaličke videli. Poďte, dievčatá, sa prichádza Patrik Krásne. No, nádherné. No, krásne sú. Leni, toto je vaša výroba? Áno, toto je moja výroba. Tá technika, ktorou vyšívam, sa volá trúkovanie, je veľmi máličko známa a v podstate mne ju odovzdala moja majsterka, 90-ročná pani Matilda z Pobedíma, ktorú by som veľmi teda rada aj pozdravila. Naučila ma všetky detaily, ladenie farieb a dúfam, že to zachovám a tiež budem môcť toto remeslo ďalej posúvať, odovzdávať, mapovať. Takže vy to vyrábate celé, nielen strihy a zošiť to, ale vy aj vyšívate. Áno, áno, áno. Koľko trvá výroba jedného? Ja to tak hovorím, že keďže som ešte v prvom rade mama a mama malých detí, tak to záleží aj od toho, že štandardne je to mesiac až tri, ako sa mi kedy podarí. A pre koho to vyrábate? Kto je majiteľ kroja? Ľudia na Slovensku začínajú byť hrdí, Slováci, a chcú mať kroj v rodine a častokrát idú tieto kroje aj do Ameriky. Preto sú aj naše folklórne súbory tak úspešné v zahraničí, pretože prezentujú nielen teda tú energiu tanca, ale aj takúto peknotu. Ano. Ktorá je vaša? Moje sú všetky tri. Všetky tri? Najstaršia je Netier a menšie sú céry. No a mami... Ja som sa iba chcela opýtať tak čisto súkromne, že či sa taký kroj, také vzory vyvíjajú stále ďalej, či vznikajú nové, akože národné vzory, alebo ako by som to povedala, alebo sú to jedné, ktoré sa opakujú a iba nejak zveľaďujú, alebo ako to je? Áno, áno, to je momentálne veľký problém vo vývoji kroja, pretože tá ručná práca, tá pravá práca zaniká a častokrát náš kroj preberá cudzie vzory z iných krajín, z iných národností a je veľmi dôležité si to pripomínať, čo je to práve naše slovenské a toho sa držať. Znamená to, že, ja neviem, o 100 rokov, ak ano? Niekto uvidí tento kroj, tak povie, z akej oblasti pochádza? Áno. Že to je ten... Áno. Keď niekto o 100 rokov, Vlado, uvidí konkrétne tento kroj, vieš, čo povie? To je ten z Inkognita. To je ten z Inkognita. To by bolo dobre. Dievčatá, chodia aj doma v takýchto krojoch? Doma nie, ale náhody sa obliekame do krojov, tie slávnosti v tom bývajú, takže často sa prezentujú a teda robia mi modelky, v kroje si na nich potím a dievčatá sú už hrdé Slovenky, takže veľmi radi sa do kroja obliekajú. Nádhera. No a naozaj ste krásne, je to veľká inšpirácia, nádhera, motivácia pre ostatné dievčatá. Že nie holé pupky takto... a kríže, ale svetič, takéto kroje, presne. Ale aj holé pupky sú pekné. To je fantastické. A v košičku čo máte, dievčatka? Každý dostane kroj. Každý dostane svoj kroj. Máme tam malé darčeky, sme pripravili. Joj, no to sa veľmi tešíme. Dievčatá rozdajú. A... Nezdrží, Vlado. To je krásne. No, je to je milé, pozor. Ďakujem. Ježi, to je meno. A to je pre, to je pre mňa? A, Jankin. Ďakujeme krásne. Ďakujeme za malé darčeky a na budúce pokojne môžete aj veľké. Pozri. Veľký potles pre tri krásne modelky. A ďalší pre Lenku Černokovú, ktorá vyrába takéto krásne kroje. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.